Spolu s vírusom sa medzi ľuďmi šíri aj strach. Zostaňte doma. Nikam nechoďte. Dupnite na plyn a držte ho. Je to jediný spôsob, ako to zvládnuť. Verejnosť netušila, že sa ozývali excelentní vedci, ktorí nesúhlasili s politikou lockdownov. Chceli vytvoriť ilúziu konsenzu. Bolo pre mňa šokujúce, že v slobodnej spoločnosti jednoducho nariadili lockdowny. Federálna vláda spolupracovala s prevádzkovateľmi sociálnych sietí a cenzurovala odlišné názory. Ak sa vláda dopúšťa protiústavného konania, kto má možnosť zastaviť ju? Je to ten najusvedčujúcejší dôkaz. A z ničoho nič ma bez vysvetlenia vyhodili. Nebolo to iba obyčajné umlčanie, doslova mi zatvorili ústa. Dáta boli k dispozícii, ale médiá ani odborníci na verejné zdravie ich neprezentovali pravdivo. Ľudia, ktorým sme dôverovali, že sú znalí vedci, nie sú. Všetky dôkazy poukazujúce na zatajovanie informácií sú verejné. Máme ich priamo pred očami. Pre kongres nebude jednoduché dopracovať sa k podstate toho, čo sa stalo. Spomínate si, že niekto, ktokoľvek, by na začiatku pandémie vyjadril vážne obavy, že vírus mohol byť geneticky upravený, alebo že pochádza z laboratória? Nepriame dôsledky covidu. Kde sa skrýva pravda? Vláda, médiá a veľké technologické spoločnosti počas pandémie covidu potláčali odlišné názory popredných vedcov. Čo sa stane, keď vedu slobodnej spoločnosti cenzurujú? December 2019. Wuhan, Čína. Pre záhadné respiračné ochorenie s podobnými príznakmi ako SARS sú zdravotníci po celom svete v neprestajnej pohotovosti. Najmenej 45 ľudí sa nakazilo vírusom, ktorý s najväčšou pravdepodobnosťou pochádza zo zvieracieho trhu v strednej Číne. Zároveň narastajú obavy, že ľudia môžu prenášať vírus medzi sebou. V januári 2020 sú sociálne siete a médiá zaplavené hororovými scénami z mesta Wuhan, ktoré sa stali na celom svete virálne. Všade ležia telá. Ľudia umierali. Boli to absolútne hororové výjavy pripomínajúce film Krajina zombiov alebo seriál Živí mŕtvi. Video na sociálnych sieťach zachytáva ženu volajúcu o pomoc z balkóna. Jej manžel nemôže dýchať, ale v nemocnici už pre ne nemajú miesto. Nemocnice v čínskom meste Wuhan sú preplnené. A vedci hovoria, že vírus silnie. Kontaktom sa šíri z človeka na človeka a to je zvlášť znepokojivé. 23. január 2020 čínska vláda zavádza lockdown vo Wuhane. Občania Wuhanu by nemali opúšťať mesto bez pádneho dôvodu. Letiská, železničné stanice a iné cesty z mesta sú uzatvorené. A potom sa začalo hovoriť o lockdownoch. Na programe zdravotnej politiky som pracoval 10 rokov na medzinárodnej úrovni. Sila vírusu ma šokovala. V Číne prebiehajú bezprecedentné snahy o zastavenie choroby, na ktorú neexistuje vakcína ani liečba. Viac ako 30 miliónov ľudí a najmenej 10 miest je teraz uzavretých. Úradníci rušia obľúbené oslavy lunárneho nového roka a znemožňujú cestovanie do viacerých oblastí a z nich. Lekári zatvárali ľudí doma a tvrdili, že to robia pre ich dobro. Ako v nejakom apokalyptickom sci-fi filme. O pandémiách ako takých píšem už asi 17 rokov. Samozrejme aj o ideológii lockdownu. Vedel som, že niečo také môže nastať, ale odmietal som veriť tomu, že sa to naozaj stane. Prvé reakcie ľudí na vírus po celom svete, ešte skôr, než sme získali akékoľvek údaje, boli také, že vírus nás všetkých zabije, čo nakoniec udalo tón, ako COVID všeobecne vnímali. 25. február 2020. Svetová zdravotnícka organizácia vyslala zástupcov zdravotníckych úradov Spojeného kráľovstva a USA na misiu do Wuhanu. Počas návštevy Číny navštívili 5 miest. Sprevádzali ich ľudia z komunistickej strany Číny.
Vysvetľovali im, v tomto meste prepukla nákaza, tak sme ho zatvorili a ľudí sme izolovali. Pentagon sme porazili a ako sami vidíte, všetci sú šťastní. 5 dní ich hostili, zabávali a posúvali im slávne Xi Jinpingovo riešenie vírusu. Títo ľudia boli údajne vyškolení odborníci. Musíš byť naozaj hlúpy, aby si veril, že patogén s takouto vysokou presnosťou môže len tak zmiznúť. Tu vidíme začiatok krivky, ktorá vykazuje exponenciálny rast. To znamená, že jej hodnota rýchlo stúpa. Intervenciou na rôznych úrovniach je však možné, a je to aj želaný cieľ, modifikovať priebeh tejto krivky. Takýto prístup úspešne aplikovala napríklad Čína. To, čo povedal, bola chyba a on túto chybu ďalej šíril po celom svete. Toto sú reálne údaje. Jednoznačne ukazujú, že počet nakazených musel dosiahnuť vrchol ešte pred zavedením lockdownu vo Wuhane. Stalo sa to dokonca predtým, ako uzavreli vlakovú stanicu a letisko, čo bolo podľa mňa týždeň alebo 2 predtým, ako zatvorili všetko ostatné. Ak fungujú intervenčné opatrenia, krivka by sa mala zmeniť. Malo by sa to viditeľne prejaviť, ale neprejavovalo sa to. Takže je absolútne vylúčené, že lockdown vo Wuhane prispel k poklesu počtu nakazených. Keď počujete ľudí hovoriť o exponenciálne rastúcich epidémiách, ktoré treba okamžite zastaviť, možno sa pýtate, prečo neberú do úvahy historické fakty. Keby boli epidémie skutočne schopné neobmedzeného exponenciálneho rastu, ľudstvo by vyhynulo už pred miliónmi rokov. Ľudia by už neboli. To, čo urobila Čína a to, aký to malo dosah, naznačuje, že je skutočne možné kontrolovať šírenie tejto choroby. Elitná spoločnosť túto lož akceptuje ako normu, preto sa v žiadnom médiu nenájde nikto, kto by ju spochybnil. Intelektuálna elita podľahla vlastnej propagande. Prečítajte si tie absurdné titulky. Washington Post píše, Čína ukázala cestu. Dokázali, že vírus je možné ovládnuť. Komunistická strana Číny už celé 10 ročia zverejňuje nepravdivé údaje o svojej krajine. Čína proste zatajovala informácie. Neprestajne zavádzala a klamala o tom, čo sa vlastne stalo. Väčšinou sa venujem vyšetrovaniu korupcie vo vede a medicíne. Niekoľko rokov som viedol federálne vyšetrovanie v Senáte Spojených štátov. Čítal som príbeh o tom, že vírus pravdepodobne unikol z čínskeho laboratória vo Wuhane v dôsledku nehody. Okamžite ma to priviedlo k domnienke, že na pôvode covidu je niečo veľmi podozrivé. Zrazu začali miznúť vedci. Tí, ktorí hovorili o problémoch vo Wuhane, čo sa čínskej vláde nepáčilo. Kolujú príbehy o jednom vedcovi, ktorého údajne zhodili zo strechy budovy. Člen zdravotníckeho tímu v Bielom dome pripustil, že Čína zabila vedca, ktorý verejne hovoril o pandémii. Čína zaviedla mimoriadne prísne lockdowny, čo viedlo k úvahám o ich skutočných dôvodoch. Niektorí ľudia veria, že to bolo preto, lebo čínske úrady vedeli, aký nebezpečný je ten vírus. Zrejme vedeli, že vírus bol geneticky upravený a predstavuje vážnu hrozbu. Preto je nevyhnutné zaviesť lockdowny, aby sa predišlo vysokým stratám na životoch. Na jar 2020 sa na Twitteri prostredníctvom náhodného účtu rozšírilo video, ktoré ukazovalo reakciu čínskych úradov vo Wuhane s komentárom: vidíte, že Čína vynakladá veľké úsilie a vírus čoskoro určite porazí. Tento tweet veľmi rýchlo zdieľali 100 000 používateľov, pričom použili rovnaký jazyk. Nebola to autentická aktivita, ale astroturfing, čiže koordinovaná kampaň vyvolávajúca falošne pozitívne reakcie. Až po mesiacoch sa zistilo, že autorom propagandistickej kampane bola Čína. Správa okamžite obletela internet a jej načasovanie bolo dokonalé, keďže vo svete práve uvažovali o zavedení protipandemických opatrení. Stanfordská univerzita.
Keď udrel COVID, cítil som obrovský pocit zodpovednosti. Celý svoj dospelý život som zasvetil epidemiológii infekčných chorôb. V hre bolo príliš veľa, nielen riziko úmrtí na vírus, ale aj dôsledky opatrení, ktoré sme zaviedli. V tom čase Svetová zdravotnícka organizácia verila tomu, že čínska stratégia funguje. Koncom januára Číňania tvrdili, že choroba sa už pominula. Mnohé médiá zároveň vyvolávali paniku v štýle: Pane Bože, COVID sa vymkol spod kontroly. Šíri sa ďalej. Dnes začneme so znepokojivou správou. Počet obetí koronavírusu naďalej stúpa. Ďalej sa šíri a môže byť až 2-krát smrteľnejší, než sa predpokladalo. Ľudia môžu byť infekční a zároveň nevykazovať žiadne príznaky, čo môže samozrejme sťažiť detekciu a zvládanie nákazy. Tuto nazývajú apokalypsa. Pripravte sa. Prvý prípad pacienta nakazeného smrtiacim koronavírusom v USA. Priviezli ho v tejto prepravnej jednotke. Zdravotníci v ochranných oblekoch používajú robotický stetoskop. Na začiatku pandémie Svetová zdravotnícka organizácia zverejnila správu, že 3,4% ľudí, ktorí ochorejú, zomrú. Vedel som, že to bolo neprimerane prehnané. Asi 3,4% odhalených prípadov covidu zomrelo. Pre porovnanie, sezónna chrípka zabíja v zásade menej ako 1% infikovaných. Na začiatku pandémie, keď sme ešte nepoznali skutočný rozsah ani úmrtnosť na chorobu, sa objavili modely predikujúce milióny obetí. Tieto pravdepodobne sa však opierali o údaje, ktoré neboli v tom čase k dispozícii. Nebol to teda presný odhad rizík pre bežného človeka, ktorý často prekonal ochorenie a zotavil sa aj bez lekárskej pomoci. Ťažko určiť celkový počet infikovaných. Vieme však zistiť počet potvrdených prípadov, čiže počet ľudí, ktorí vyhľadali lekára, a tak vieme stanoviť mieru úmrtnosti, čiže pomer počtu úmrtí k počtu prípadov. Skutočný počet nakazených je však vyšší ako počet ľudí, ktorí vyhľadali lekárskú pomoc. Počet infikovaných ľudí bude výrazne vyšší než počet osôb, ktoré vyhľadali lekárskú pomoc alebo boli hospitalizovaní. Väčšina nakazených nepocíti žiadne príznaky, ale len bežné prejavy podobné bežnému prechladnutiu. Počet úmrtí spomedzi všetkých infikovaných bude oveľa nižší, než by naznačoval celkový počet zaznamenaných prípadov. Predstavte si 1000-člennú komunitu, v ktorej bolo nahlásených 300 prípadov nákazy a z toho 10 úmrtí. 10 úmrtí na 300 infikovaných je veľmi veľa. Keby sa infikovalo 100% populácie a úmrtí by bolo len 10, podiel zomretých by bol výrazne menší. To by nasvedčovalo o mnoho menšie závažnosti ochorenia. Dôležité je to, ako to počítame. Prehnané odhady dosahu choroby môžu byť horšie než samotná choroba, alebo ako žiadne odhady. Pomer úmrtnosti na infekciu je skôr okolo 1%. Miera úmrtnosti sa zvýšila približne z 2% na 3,4%. 3,4% nepovažujem za správny číselný odhad. Nejde o falošné číslo, ale o skutočný odhad, ktorý zverejnila Svetová zdravotnícka organizácia. Takže súčasný odhad je 3,4% a prezident na tom nemôže nič zmeniť. 3,4% koronavírus je smrteľnejší než sezónna chrípka. To je 10-krát viac ako chrípka. A tak nie je prekvapujúce, že verejnosť si myslela, že existuje konsenzus. To im hovorili médiá, ale v skutočnosti konsenzus nebol. Bolo veľa vedcov, ktorí boli dosť nespokojní s vývojom zdravotnej politiky na základe neúplných údajov. Odkaz znel jasne. Tento vírus je taký smrteľný a tak veľmi prenosný, že každý človek na Zemi musí, tak povediac, prestať fungovať. Už v polovici marca sa začali objavovať modely ukazujúce, ako sa choroba pravdepodobne rozšíri, niečo ako predpovede počasia. Kľúčový model pripravil tím z Imperial College v Londýne pod vedením Neila Fergusona.
Uvádzalo sa v ňom, že v USA v nasledujúcich mesiacoch zomrú 2 milióny ľudí, ak nezavedieme lockdown. Ale ak ho zavedieme, zachránime 2 milióny životov. Modelári z Imperial College boli až smiešne neinformovaní. Podobne jednoduché modely umožňujú vyslovovať predpovede týkajúce sa úmrtí, počtu prípadov, obsadenosti nemocníc a podobne. A na tento účel boli aj použité. Nekompromisné prognózy modelu Imperial College o COVID-19 versus skutočný počet úmrtí k máju 2020. Najväčšou výzvou bolo vyvinúť tlak na politikov. Hrozilo, že ponesú zodpovednosť za preťažené nemocnice a s tým súvisiace úmrtia. Pre ľudí je to veľmi zásadná voľba. Pri zavádzaní opatrení sme vychádzali z vedeckých dôkazov a odporúčaní vydaných úradmi a svetovými špičkami v zdravotníctve. Je to veľmi jednoduché. Buď budeme konať, alebo riskovať, že vírus sa rozšíri aj u nás. Ak sa budeme spoliehať na modely, prídeme o 2,2 milióna ľudí. A je celkom možné, že ak nepríjmeme opatrenia v takom rozsahu, v akom navrhujeme, tak toto číslo aj dosiahneme. Ak ste politik a vedci vám povedia, že ak neurobíte to, čo vám kážu, tak v krajine čoskoro zomrú milióny ľudí, nemáte na výber. Ste bezmocní. 16. marec 2020. Najdôležitejšia tlačová konferencia sa konala prirodzene 16. marca. Fauci a Birxová počas tlačovky rozdali príručky vo formáte PDF s pokynmi. Umývajte si ruky. Choďte k lekárovi, ak ochoriete. A veta napísaná veľmi malými písmenami. Všetky miesta, kde sa zhromažďujú ľudia, by mali byť zatvorené. Kto si zdvihol ruku a opýtal sa, počkať, chcete tým povedať, že všetky bary, reštaurácie, telocvične, školy a kostoly, proste všetko by sa malo zatvoriť? Fauci vstal a povedal. Píše sa tam, že v štátoch, kde sa preukáže komunitný prenos, by mali zatvoriť bary, reštaurácie, jedálne, telocvične a iné vnútorné a vonkajšie priestory, kde sa zhromažďuje veľa ľudí. Potom ustúpi doľava. Pozrie sa na Birxovú, ona sa usmeje a prikývne. Trump sa opäť postaví za rečnícky pult, tváriac sa, ako by tie slová nikdy nepočul a pokračuje v tlačovej konferencii. To bol koniec sveta. Spolu s vírusom sa šíri aj strach. Takmer 7 miliónov ľudí dostalo príkaz zostať doma najmenej 3 týždne. Je to trochu desivé a strašidelné. Mám pocit, že ľudia si navzájom nemôžu pomôcť. Podľa mňa sú ľudia veľmi vystrašení. Ľudia si robia zásoby nevyhnutných vecí a zanechávajú za sebou prázdne regály. Mnoho rodín sa ocitlo vo veľmi ťažkej situácii. Tisíce ľudí v Los Angeles a v San Antoniu čakajú pred potravinovými bankami. Firmy po celej krajine boli nútené zatvoriť, čo viedlo k prudkému nárastu žiadosti o dávky v nezamestnanosti. Školy v celých štátoch sú zatvorené, 13 celoštátnych uzávierok. Vyčlenili sme zamestnancov školy, ktorí budú dohliadať na kritické miesta, kde vieme, že sa zhromažďuje väčší počet ľudí. Všade sú výstražné pásky. Musíte sa izolovať. Opakujem, musíte sa izolovať. Vypadnite z ihriska! Je to ťažké. Ľudia trpia a umierajú. Viem, že je to nepríjemné, ale je to jediná cesta, ako sa dostať z týchto problémov. Ľudí sme vystríhali dostatočne nahlas a jasne. New York bude v najbližších dňoch a týždňoch čeliť mnohým problémom v súvislosti s okolitými mestami a obcami. Koronavírus tu zabíja takmer 800 ľudí denne. Hrozné tempo, hovorí guvernér Cuomo. Za 24 hodín zomrelo 758 ľudí. To, čo sa dialo v New Yorku, bolo skutočne desivé z viacerých hľadísk. Zábery ľudí na plúcnych ventilátoroch a vaky na telá vo vás vyvolávali hrôzu. Márnice sú preplnené. Pred nemocnicou Bellevue stojí približne 12 chladiarenských kontajnerov, ktoré slúžia na uskladnenie čo najväčšieho počtu zosnulých. Biblické peklo.
Nežartujem. Veľmi účinne strašili ľudí, ale nedávali im ucelené informácie. Zatiahnite záves, prosím. Verejnosť bola v kritickom období nedostatočne informovaná. Postoj amerických úradov a Bieleho domu bol však stále rovnaký. Neexistuje špecifická liečba. Ak nemáte dýchacie ťažkosti a nedusíte sa, zostaňte doma. Ak sa váš stav zhorší a nebudete môcť dýchať alebo zmodriete, choďte do nemocnice. Z lekárskeho hľadiska to bolo jednoducho absurdné. Nevieme o žiadnej chorobe, ktorá by bola neliečiteľná, napriek tomu oficiálne dokumenty uvádzajú, že proti ochoreniu SARS-CoV-2 neexistuje ambulantná ani účinná liečba. Pacientov chceli intubovať, čiže zaviesť im do hrdla endotracheálnu trubicu a pripojiť ich na pľúcny ventilátor, pretože tvrdili, že neexistuje iná forma liečby. Rozpútalo to šialenstvo okolo pľúcnych ventilátorov, ktoré sa v nemocniciach začali hromadiť. Guvernér vyzval Washington, aby urýchlene dodal 30 000 pľúcnych ventilátorov, čím by pokryl očakávaný dopyt. Čo mám robiť so 400 ventilátormi, keď ich potrebujem 30 000? Vyberiete 26 000 ľudí, ktorí zomrú, pretože ste poslali len 400 ventilátorov? COVID spôsobuje pľúcne ochorenia. Spôsobuje to, čo sa nazýva organizujúca sa pneumónia. Na jednotke intenzívnej starostlivosti pracujem 30 rokov a dobre viem, že dlhodobá intubácia pacientovi neprospieva. Je to iba dočasné riešenie, keď liečite základné ochorenie. Dnes už vieme, že ventilátory môžu poškodiť plúca. Ak ste boli v minulosti intubovaní, pravdepodobnosť úmrtia bola až 90%. Do 2 až 6 týždňov môže skončiť až 100 000 Američanov na pľúcnej ventilácii. Som Cameron Kyle Seidel, lekár urgentnej medicíny v New Yorku. Pred 9 dňami sme otvorili jednotku intenzívnej starostlivosti, kde sa staráme o najvážnejšie prípady. Pľúcna ventilácia je forma liečby, ktorú v danej chvíli uplatňujú v každej nemocnici. Jej cieľom je zvýšiť tlak v pľúcach, aby sa rozšírili, lenže pravda je taká, že to napácha viac škody ako užitku. Veľa lekárov pracovalo v prvej línii a pacientov liečili liekmi, ako je Ivermectin. Politici z nejakého dôvodu dospeli k záveru, že ak niekto odporúča pacientom lacné lieky ako Ivermectin, ktoré považovali za účinné, spôsobuje pacientom obrovské škody. Úrad na kontrolu potravín a liečiv, FDA, spustil obrovskú kampaň s brilantným dizajnom a vysokou účinnosťou. Nie si kôň, nie si krava. Prestaň s tým. Médiá začali zverejňovať príbehy ľudí, ktorí sa predávkovali Ivermectinom na veterinárne účely. Úrad FDA zaznamenal nárast hlásení spojených s Ivermectinom. Kontroverzie okolo Ivermectinu. Ivermectin. Mal by sa Ivermectin používať na liečbu covidu? Odporcovia tvrdia, že vedecké dôkazy sú jednoznačné. Existujú štúdie, ktoré ukazujú, ako Ivermectin bráni vírusu preniknúť do krvného obehu. Podaril sa im dokonalý reklamný ťah. Celé to však bola lož. Výmysel a zjavná nepravda. Na celom svete sa podalo 3,4 miliardy dávok Ivermectinu ľuďom, nie koňom. Svetová zdravotnícka organizácia uvádza, že je to pravdepodobne jeden z najbezpečnejších liekov, aké kedy vyrobili a podali. Ivermectin mal pre ľudstvo obrovský prínos. Je to antivírusový a protizápalový liek. Jeho účinnosť spočíva v tom, že aktivuje proces nazývaný autofágia. Bunke pomáha ľahšie sa zbaviť vírusu SARS-CoV-2. Úrad FDA vyzval lekárske a lekárnické komory, aby svojim členom zakázali predpisovať Ivermectin. Na oddelení ležalo 7 pacientov s covidom. Pre zlomyselné fígle som im nesmel podať Ivermectin. Nemohol som ich liečiť.
Vrátane 31-ročnej ženy na ventilátore. Napokon všetci zomreli. Nikdy predtým sa mi nič také nestalo. Ivermectin vnímali ako veľkú hrozbu. Ak by sa totiž ukázalo, že účinne lieči SARS-CoV-2, očkovacia kampaň by stratila opodstatnenie. Schválenie vakcíny je v takomto prípade náročnejšie. Ak už existuje účinná liečba, nemôžete žiadať o zrýchlené schválenie vakcíny, ale musíte riadne preukázať, že vakcína spĺňa všetky podmienky na štandardné schválenie. Študoval som, aby som mohol zachraňovať ľudí, ale zbavili sa ma. Vraj som nepohodlný. August 2023. Americká komora internistov odobrala licenciu doktorovi Marikovi za šírenie falošných alebo nepresných medicínskych informácií.